Prasiatko Pepa je na našich obrazovkách už viac ako 20 rokov. A za ten čas sa takmer všetko na tomto seriáli zmenilo. Úvod, dom, postavy, animácia. Nič nevyzerá ani nepôsobí rovnako ako v roku 2004. A dnes si presne rozoberieme, ako sa Prasiatko Pepa vyvíjalo a niektoré z týchto zmien vás určite prekvapia. Začnime tam, kde to všetko začalo. Prasiatko Pepa sa prvýkrát vysielalo v roku 2004, ale samotný seriál bol vytvorený už o 2 roky skôr, v roku 2002, animátormi Nevillom Estlim a Markom Bakerom. A pôvodná verzia bola iná, než akú poznáme dnes. V úplne prvom pilotnom diele rozprávač predstavoval Pepu a jej rodinu. V podstate rozprával o každej činnosti prasiatkovskej rodiny. Dialogov tam bolo veľmi málo a rozprávač tiež opísal Pepu ako trochu panovačnú, ale stále skvelú sestru a úžasnú dcéru. Niekedy môže byť Pepa trochu príliš panovačná. Keď mala relácia oficiálnu premiéru v roku 2004, už vyzerala a pôsobila úplne inak ako pôvodný návrh a odvtedy sa neprestala meniť. Jednou z najväčších a najviditeľnejších zmien v relácii je dom. 20 rokov žila prasiatkovská rodina v jednoduchej budove so žltými dverami otočenými na ľavú stranu kopca. To bolo všetko. Ale teraz je dom úplne iný. Vchod sa presunul na pravú stranu, pribudli nové okná, pribudla garáž, aj keď ju rodina pravdepodobne nikdy nepoužije na parkovanie auta. V záhrade je teraz pre deti šmykľavka. Starý dom mal na streche aj televíznu anténu, ktorá už zmizla. A vo vnútri sú zmeny rovnako veľké. Je tam väčšia kuchyňa, úplne nová obývačka s televízorom s plochou obrazovkou, samostatné izby pre všetky 3 deti. Prasiatkovská rodina si poriadne polepšila. A keďže sa dom zmenil, zmenilo sa aj úvod seriálu. V starom intre sa Pepa objavila nad logom seriálu a potom spadla do trávy na dvore. Ale v novej verzii je prvé, čo vidíme, nový dom. A Pepa z neho rovno vychádza. Obloha vyzerá jasnejšia a modrejšia. A spôsob, akým Pepa predstavuje svoju rodinu, je úplne iný. Predtým každá postava chrochtala. Ale teraz už nikto nechrochtá. Len sa smejú. George kedysi bežal k Pepe a zastavil sa pred ňou, ale teraz sa na ňu vrhne a spadne na zem. A keďže bábätko Evička je teraz súčasťou rodiny, Pepa privedie do záberu detský kočík. Dokonca aj rodičia si vymenili strany. Maminka prasiatko kedysi prichádzala zľava a ocko prasiatko sprava. Ale teraz si to vymenili. Malé zmeny, ale keď si ich všimnete, už to neodvidíte. Keď prasiatko Pepa začínala, rodina bola jednoduchá. Len 4 členovia. Pepa, George, maminka prasiatko a ocko prasiatko. A okrem nich sme mali starú mamu a starého otca, prasiatko, strýka a tetu prasiatko, sesternicu Chloe a babetko Alexandra. Ale postupne sa to zmenilo. Teta Dotty bola prvým novým prírastkom do rodiny prasiatok. Bola spomenutá už v roku 2011, ale v seriáli sa poriadne objavila až v roku 2025. Odhalená ako dlho stratená sestra mami prasiatko, ktorá žila v inej krajine. A potom prišla tá najväčšia zmena zo všetkých. Bábätko Evie. Nikto nečakal tretie dieťa a jej príchod úplne zmenil rodinnú dynamiku. George už nebol najmladší, ale stal sa prostredným dieťaťom. Tá rodina, ktorá začínala so 4 členmi, sa teraz rozrastla na 5. Ak sa vrátite a pozriete si najstaršie epizódy, Pepa bola v skutočnosti dosť nepríjemná. Bola panovačná, drzá na Georga a mala vo zvyku smiať sa ostatným, keď niečo nedokázali. Smiala sa na ockovi prasiatkovi, že je zlý vo futbale a bola panovačná aj na Suzy. Ale keďže sa seriál rozrastal a začal oslovovať milióny detí po celom svete, tvorcovia sa očividne rozhodli jej postavu zjemniť. Novšia Pepa je láskavejšia, trpezlivejšia a oveľa ohľaduplnejšia k ľuďom okolo seba. Stále má svoje chvíľky, ale tá zlá povaha, ktorá ju na začiatku definovala, úplne zmizla. V prvých sériách bol svet veľmi malý. Pepino mesto, park, záhrada detka prasiatka, škola. To bolo v podstate všetko. Ale za 20 rokov sa všetko zmenilo. Prasiatkovská rodina už cestovala do Francúzska, Talianska, Austrálie a dokonca aj do New Yorku. Každý výlet priniesol nové postavy, nové kultúry a nové príbehy, aké skoršie série nikdy nemohli priniesť. Teraz je tu zmena, ktorú si takmer nikto nevšimol. Obloha. V skorších sériách bola obloha v Pepinom svete jednoduchá. Svetlomodrá s niekoľkými oblakmi cez deň, tmavá s hviezdami v noci a občas búrková alebo zasnežená podľa epizódy. To bolo všetko. Ale v novších sériách sa obloha úplne zmenila. Teraz môžeš vidieť oranžové a fialové odtiene počas východu a západu slnka. V epizóde, kde ocko prasiatko pripravuje syrovú omáčku, sa objavila farba oblohy,
ktorá sa v seriáli doslova nikdy predtým neobjavila. Je to malý detail, ale ukazuje, o koľko viac starostlivosti a pozornosti sa teraz venuje každej jednej epizóde v porovnaní s obdobím pred 20 rokmi. A nie je to len obloha, ktorá sa zmenila. Aj samotná animácia prešla dlhú cestu. V začiatkoch bol seriál jednoduchý a plochý, čo bolo súčasťou jeho čara. Ale teraz animátori robia veci, ktoré by boli v prvých sériách nemožné. Farby sú živšie a animácie detailnejšie. Skvelým príkladom je epizóda Deň palaciniek, kde slečna Králiková varí v luxusnej reštaurácii. Vidíme ju, ako rozbíja vajíčka, seká suroviny veľmi rýchlo a žongluje s palacinkami vo vzduchu. Takýto plynulý a detailný štýl animácie v skorých dieloch Prasiatka Pepy jednoducho neexistoval. Tento seriál bol vždy zábavný na pozeranie, ale vizuálne je teraz úplne v inej lige v porovnaní s tým, kde začínal. Poďme sa porozprávať o technológiách, pretože svet Prasiatka Pepy skutočne dobehol ten reálny. V prvých sériách mala rodina prasiatok starý hranatý televízor. Taký, ktorý by sa hodil skôr do múzea. Ich počítač bol rovnako zastaraný. Ale teraz majú v obývačke veľkú modernú plochú obrazovku. Kancelária mamičky Prasiatko má špičkový počítač. Pepa fotí smartfónom. A ocko Prasiatko dokonca nainštaloval doma kameru s monitorom. Pre reláciu určenú malým deťom je skutočne veľká vec, že drží krok s modernými technológiami. A bude to čoraz dôležitejšie, ako bude relácia pokračovať. Teraz sa poďme porozprávať o aute. Na začiatku relácie šoféroval ocko. Prasiatko červený kabriolet. Jednoduché, klasické, bez výhrad. Ale potom jedného dňa prišiel domov s úplne novým, modrým elektrickým autom. A toto malo aj meno. Roger. Roger vedel rozprávať, vedel šoférovať sám a raz takmer dostal pokutu za parkovanie, pretože polícia si nebola istá, či je samojazdiace auto vlastne legálne. Nakoniec sa však ocko Prasiatko vrátil k starému červenému autu. Ale teraz nastala ďalšia zmena. V epizóde Skúšobná jazda si ocko Prasiatko kúpi ďalšie nové elektrické auto. Tento raz so strechou a bez schopnosti rozprávať. A dôvod tejto výmeny je naozaj veľmi milý. Kúpil ho, pretože rodina potrebovala viac miesta a lepšiu bezpečnosť pre príchod babetka Ivy. A to nás privádza k Ivy, jednej z najväčších zmien, aké kedy v seriáli nastali. Nikto nečakal, že do rodiny Prasiatok pribudne tretie dieťa. A jej príchod naozaj zmenil smerovanie seriálu. Ale najzaujímavejšie na Evy nie je len to, že existuje, ale malé znamienko v tvare srdca na jej líci. Pretože za 20 rokov Prasiatka Pepy nemala žiadna postava takéto znamenie. Každé iné prasiatko v seriáli vyzerá rovnako. Tak prečo má Ivy na tvári srdce? Je to len roztomilé dizajnové rozhodnutie, alebo je za tým niečo viac? A aj George sa výrazne vyvinul. Väčšinu histórie seriálu pozostávala Georgeova slovná zásoba v podstate z jedného slova. Dinosaurus. Ale v novších epizódach George hovorí celé vety. V jednej z nedávnych epizód, kde Peppa a George idú kúpiť zmrzlinu, George hovorí normálne slova. Pre dieťa, ktoré kedysi len plakalo a hovorilo dinosaurus, je to obrovský pokrok. George dospieva. A vyzerá to, že seriál bude tento vývoj posúvať ďalej aj v nasledujúcich sériách. A nakoniec, jedno z najzaujímavejších zmien v seriáli je to, ako je teraz predstavivosť zobrazovaná na obrazovke. V starších epizódach, keď si postava niečo predstavovala, nikdy ste to naozaj nevideli. V epizóde Vymyslený kamarát si Suzy predstavuje kamaráta menom Leo Leo. Ale Leo sa na obrazovke nikdy neobjaví. Museli ste jej to jednoducho veriť. Ale teraz, keď si postavy niečo predstavujú, naozaj to vidíme odohrávať sa pred nami. Epizóda Láva je dokonalým príkladom. Tu sa rodina Prasiatkovcov hrá na hru, kde predstierajú, že podlaha je láva. A celá miestnosť sa priamo pred vašimi očami premení na scénu s lávou. Je to kreatívna zmena, ktorá robí sledovanie seriálu oveľa zábavnejším a otvára úplne nový svet rozprávačských možností pre budúce epizódy. Takže, po 20 rokoch sa Prasiatko Peppa stále mení. A úprimne, tie najlepšie časti môžu byť ešte len pred nami.